Dobrý deň, ja som Jan Mesároš, spoluzakladateľ spoločnosti Essence Slovakia. Robíme vývoj a výskum v oblasti techniky. A kto z vás už o nás počul? Je to pár známych. Pre tých, čo nevedia, naša firma sa, alebo zakladatelia sme sa stretli už na výške v projekte študentských formul. Sme bývali členovia Stuba Green Teamu, zdravím vás, kde sme bok po boku dali dokopy, poskladali tri formule, podobné ako je vystavená hore. A po skončení školy sme hľadali sebarealizáciu. Po nejak pár mesiacoch, kedy sa každý rozprchol svojím smerom, sme sa znovu stretli a povedali si, že v zamestnaniach rôzneho úzko špecializujúceho sa typu sa nenájdeme, tak cesta pre nás bola spoločný podnik. No teraz už nás je, zakladalo nás 6, už sme 10 a niekoľko brigádnikov. Nadšenie pre techniku nás neopúšťa. Každý deň si to viacej uvedomujem. Nedávno som bol na zaujímavom seminári, kde jeden neuropatológ vysvetľoval o motivácii. Vysvetlil zaujímavú vec, ktorú som predtým nevedel, že stupnica motivácie nie je len od nuly hore, ale aj dole. A je dobre pomenovaných 27 motivátorov, z ktorých 26 sa hýbe v tej zápornej časti stupnici a len tak trochu ukludňuje nespokojnosť a nemotivuje do plusu smerom k takému životnému šťastiu. A jediný jeden je pomenovaný a je to sebarealizácia, ktorý ide od nuly hore. A ja s kolegami máme to šťastie, že každý deň si to skúšame a tešíme sa tomu, užívame si sebarealizáciu. Tak hovoríme si vývojári. Teraz už budeme vchádzať do tretieho roku podnikania, sme realizovali kopu projektov od technológií pre spracovanie karbonových vlákien cez nejaké zariadenia do výrobných liniek Škoda, Volkswagen, Bosch, Siemens a iné. Nedávno sme dokončili, uviedli do prevádzky reaktor na pyrolízu plastov, ktorý spracováva tony plastového odpadu a pretvára ich na topné oleje, naftu, benzín, podľa toho, jak to chcete destilovať. O tom by som mohol rozprávať strašne dlho. Robíme aj trošku už aj do netechnických projektov. Radi vám o tom aj s kolegami porozprávame pri stánku. Teraz aktuálna, čo vyzerá nádejne, platforma, ktorú sme vám donesli ukázať, taká testovacia drony. To je to 6 vrtuľové čudo, čo tam stojí najvyššie. Tak ponúkame to, čo milujeme, no, expertizu v oblasti techniky. A teraz už aj podkutú podnikateľskými skúsenosťami a prístupom. Tam by som mohol povedať tu mladým kolegom začínajúcim, že z našej skúsenosti, teraz keď sa pozriem naspäť po 2 rokoch, škola nás naučila techniku parádne, technický prístup a používať hlavu, to rácio hľadať. A podnikanie nie je až tak s tým ráciom. To chce nie špecializáciu a ísť do hĺbky, ale skôr získavať čo najväčší nadhľad. Tak len taká rada, že skúste vidieť vždy as big as picture. Tak. Čo dopytujeme? No zaujímavé projekty, nové výzvy v oblasti techniky, ľudí našej krvnej skupiny, boli by sme sa radi rozrástli do, nechcem nám dávať obmedzenie, čo sa počtu týka, a robili stále zaujímavejšie projekty. No, asi toľko odo mňa, tak ďakujem.